Základná časť hokejovej extraligy vrcholí a s ňou aj tuhý boj o prvú šestku, zaručujúcu priamy postup do play-off. Sú v tom namočení aj Popračania, ktorí v utorok vyzvali na priamy súboj banskobystrických Baranov. Popradskí hokejisti strácali do útorka z 8. miesta nielen na Banskú Bystricu, ale aj Spišskú Novú Ves 2 body. Spišiaci dokonca majú ešte stále o zápas menej. Ak sme chceli pomýšľať na prvú šestku, 3 body proti Baranom boli povinnosťou. Viac zrímali od začiatku hostia, ale Popračania sa predsa len ujali vedenia. V 15. minúte Juli ponúkol puk Jamiemu Arnillovi a bolo 1-0. Baranom sa podarilo vyrovnať ešte do prestávky v presilovke. V 18. minúte strieľal Jakub Urbánek a gól bol pripísaný pred bránou stojacemu Gilbertovi Gáborovi. V druhej tretine išli opäť do vedenia Kamzíci. Dávid Bondra nahodil puk pred bránu a zrazil si to korčuľou za Veningera Ivan Ďatelinka. Banská Bystrica potom dlho Poprad dusila, ale vyrovnať sa jej podarilo v 37. minúte, keď ušiel Peter Melcher a zavesil. Do tretej tretiny vstúpili lepšie domáci. V 43. minúte našiel Vanda spoza brány Petra Ulricha a ten prestrelil všetko, čo stálo v ceste. Bolo to aj o dva góly. V 50. minúte letel puk od modrej pred Veningera, skrotil ho Jamie Arnill a pridal svoj druhý zásah v zápase. Banskobystričania vrhli následne všetko do útoku. Šoltés v 53. minúte načapoval puk Chaseovi Bergerovi a ten znížil na rozdiel jediného. Záverečná powerplay už ale vyrovnanie nepriniesla a tak Poprad vydoloval dôležité 3 body po víťazstve 4-3 a predskočil svojho súpera. Rovnako tak dorovnal Spišskú Novú Ves na 6. mieste. Som to říkal predtým, už bylo 10 zápasů do konce základní části, že teď už to jsou prostě play-offový. To se hraje, nehraje se o 3 body, hraje se o 6, protože prostě každý bod je důležitý, no, každý. Robíme všechno proto, aby jsme nazbírali co nejvíc bodů a ako má být, tak bude. A prostě připravili se na rozhodující část sezóny, ale hlavně, aby jsme se všichni vrátili zdraví a začali hrať. Myslím si, že o zápase rozhodla druhá tretina, kedy jsme ustali obrovský tlak supera, kedy nám nastrelil dvoch hráčov, stratili jsme tam dvě hokejky. Obrovská obetavosť hráčov, zblokovali tam 4-5 striel na vlastné telo a to si myslím, že asi zlomilo ten zápas. Pre nás veľmi dôležité víťazstvo a hlavne, že sa nám vracajú hráči do zostavy. Trojzápasovú sériu na domácom ľade Popračania ukončia v piatok 11. marca. Ich súperom bude o 17. bratislavský Slovan.